bude dál pokračovat v tom, co věřím, že se tady děje. Jenom připomínám, knihy jsou tady dneska naposledy, zítra na Pankraci už je nepovezeme, nebudou tam, takže pokud něco potřebujete, tak ještě dneska večer a hey, Justin, welcome. Welcome again. Thank you. It's been a great day. Wasn't Trevor amazing this afternoon? Trevor, it was good. Trevor, bolo to úžasné. Beautiful gospel. Nádherné evanjelium. Is that loud enough for you? Is that loud enough? Yes. You sure? For you? No, for you. I don't know, ask them. Okay. Je to dosť nahlas? I know it's been a long day. Viem, že to bol dlhý deň. We're going to try and squeeze a short session now. A budeme sa snažiť tu teraz tlačiť takú malú vsúku alebo malé hovorenie. And then we can rest this evening. Potom budeme odpočívať už dnes večer. Go to the sauna. Pôjdeme do sauny. I discovered something really weird about your country. Myslím si, že je niečo také zvláštne ohľadom vašej krajiny. People are naked in the sauna. Ľudia v saune sú holí. Sú tam nahí. I was so shocked. Ja som bol taký šokovaný z toho. I had to go back to my room. Ja som musel ísť naspäť do svojej izby. I called my wife. Zavolal som svojej manželke. I said, Rachel, you would not believe what I saw today. Ja som jej povedal, Rachel, ty by si neverila tomu, čo som dnes videl. I had to have some deliverance. Potreboval som oslobodenie, službu oslobodenia. Oh man, it's funny. Je to naozaj zábavné. Right, I want to talk about Enoch still. Chcem stále hovoriť o Henochovi. You know, I preach a lot of the gospel. Viete, ja kážem veľa evanjelium. And a lot of my messages are about union. A veľa mojich správ, ktoré kážem, sú o jednote. And what you were preaching today. A to, čo ty si kázal dnes. That one died for all. Že jeden zomrel za všetkých. There's a great verse. It says, as all... je taký úžasný verš. As all died in Adam, že ako všetci umreli v Adamovi, so shall all be made alive in Christ. Takže všetci by mali tak byť urobení živí v Kristovi. That's a powerful verse. To je veľmi mocný verš. What are we going to do about that verse? Čo urobíme s tým veršom? Paul said it. Pavol to povedal. As all died or fell in Adam, ako všetci umreli alebo poklesli v Adamovi, all, všetci, it's the same all, to je to isté všetci, all will live. Všetci budú žiť. All will live. Všetci budú žiť. In Christ. V Kristovi. That's so powerful. To je tak mocné. That's good news. To je dobrá správa. That means we can stop worrying. To znamená, že môžeme sa prestať báť. We can just love people. Môžeme len milovať ľudí. We can just enjoy life. Môžeme si len užívať život. Enjoy life and love people. Užívať si život a milovať ľudí. Because all shall be well. Pretože všetko bude dobré. All shall be well. He's the author všetko bude dobré. And perfecter. On je ten, ktorý je ten autor a aj ten, ktorý to dokonáva. Alpha, Omega. On je aj alfa, aj omega. Paul said he's the all in all. Pavol povedal, že on je ten, ktorý je všetko vo všetkom. Christ is the all. Kristus je to všetko. In all. Vo všetkom. Woohoo! Woohoo! Okay. Dobre. So, takže there are consequences. Sú nejaké dôsledky. There are consequences. Sú nejaké dôsledky. To our inclusion in Christ. K tomu, že my sme zahrnutí do Krista. And I want to explore the consequences. A ja chcem tieto dôsledky objavovať. That we can now access realms. Že môžeme teraz vstupovať do nejakých oblastí.
Now I am family with angels. Teraz som rodinný priateľ s anielmi. It's too late. Už je to príliš neskoro. Jesus made me a part of the family. Ježiš ma urobil súčasťou tej rodiny. I can talk to the saints in heaven Môžem sa rozprávať so svätými v nebi, because they are my family. pretože oni sú moja rodina. Jesus said, I am not the God of the dead. Ježiš povedal, že ja nie som Bohom mŕtvych. He said, I am the God of the living. On povedal, že ja som Boh živých. If we are talking to the saints in heaven, Takže keď my sa rozprávame s tými svätými v nebi, we are talking to living ones. takže my sa rozprávame s tými, ktorí žijú. The church says you can't talk to the dead. Cirkev hovorí, že nemôžeš sa rozprávať s mŕtvými. We're not talking to the dead. Ale my sa nerozprávame s mŕtvými. We're talking to our new creation family in Christ. My sa rozprávame s našou novou stvoriteľskou rodinou v Kristovi. Paul said we are citizens together with the saints. Pavel povedal, že my sme obyvatelia spolu so svätými. He said we're seated together with the Že my saints. sme spolu s nimi posadení, s tými svätými. He says you have come to Mount Zion. On povedal, že vy ste prišli k tej hore Sion. You have come to the city of the living God. Vy ste prišli k tomu mestu živého Boha. You have come to the saints already perfect. Vy ste prišli k tým svätým a už ste perfektní. You have come. Už ste tam prišli. There's a part of you To je tam je jedna časť that's teba, there ktorá je tam right now. práve teraz. There's a part of you that's in Christ. Je jedna časť teba, ktorá je v Kristovi. Right now, there's a part Teraz. of you Je This- časť teba, that's seated in heavenly places. ktorá je posadená v nebeských oblastiach. Notice it says you are seated in places. A všimnite si, že to hovorí v množnom čísle, v nebeských miestach. So where are you? Takže kde si teda? Where are you right now? Kde si teraz? Práve teraz, v tejto chvíli. You're in him. Si v ňom? And where is he? A kde je on? Where can you go from his spirit? Kde môžeš ísť od jeho ducha? But aren't you joined to his spirit? Není si spojený s jeho duchom? So where can I go from your spirit? Takže kde ja môžem ísť od tvojho ducha? If he's the all in all, Ak on je ten všetko vo všetkom, who fills everything everywhere, ktorý naplňuje všetko a všade, and you're one new being with him, a ty si jedno nové stvorenie v ňom, that means wherever he is, takže to znamená, že kdekoľvek, kde on je, you have the capacity to turn into that. ty máš tú možnosť sa do toho dostať. You have the ability Máš tú schopnosť, to move your awareness there. aby si svoje vedomie tam posunul, dostal na to miesto. You are not a human being. Ty nie si ľudská bytosť, You are a new creation. si nové stvorenie. You are a spirit being. Ty si duchovná osoba. We have to stop acting human. Musíme sa prestať správať ako ľudia. Human died at the cross. Ľudia umreli na kríži. Adam Adam was glorious, bol nádherný, but he died. ale on umrel. The whole species called Adam Celý ten druh, ktorý sa volal Adam, was crucified bol ukrižovaný and died. a zomrel. Then out of the tomb A potom z toho hrobu came a new race. prišla nová rasa. Oh. Wow. Whew. The church has been living the wrong side of the cross. Cirkev žila na zlej strane kríža. The pattern now is the resurrected one. Ten vzor je teraz ten vzkriesený. And what did the resurrected one do? Čo urobil ten vzkriesený?
He appeared and disappeared. On sa zjavil a zmizol. A mizol. Enoch learned this. Henoch sa to naučil. Even before Jesus came, A dokonca predtým, ako prišiel Ježiš, he found something. on niečo objavil. Union, Túto jednotu, oneness. spojenie. It doesn't need a religion. Nepotrebuje to náboženstvo. It doesn't need a Bible. To nepotrebuje Bibliu. It doesn't need Torah. To nepotrebuje Tóru. It doesn't need the covenant of Abraham. To nepotrebuje zmluvu Abrahamovú. Before all of that had even happened, Predtým všetkým, než sa to všetko stalo, Enoch walked with God. Henoch chodil s Bohom. And I tell you a mystery. A ja ti poviem tajomstvo. He walked with Christ. A on chodil s Kristom. Because Christ didn't start with a baby. Pretože Kristus nezačal s tým In the bábätkom. beginning Na was začiatku Christ. bol Kristus. All things were made by him Všetky veci boli urobené skrze and Neho through him. a cez Neho. And he holds everything A together. on všetko drží pokope. And Enoch was friends with Christ. A Henoch bol priateľ s Kristom. And I tell you another secret. A ja ti poviem ďalšie tajomstvo. Christ was in Enoch. Kristus bol v Enochovi. Even before Abraham. Aj predtým, ako bol Abraham. Even before Moses. Predtým, ako bol Mojžiš. Even before the gospel was preached. Predtým, ako bolo evanjelium kázané. And Paul and the church. A Pavol a církev. Our species Náš druh was designed to live in mystical union with the divinity. bol tak stvorený, aby žil v tej mystickej jednote s božstvom. And by faith, Enoch pulled the future into his time. A vierou Henoch potiahol tú budúcnosť do svojho času. What is faith? Čo je viera? Faith is your ability to break time. Viera je tvoja schopnosť zlomiť čas. Faith is your ability to pull the future into now. Viera je tvoja schopnosť potiahnuť budúcnosť do teraz. So all the way back here, Enoch pulled the future. Takže tu sme, ako keby Enoch a on priťahuje, ťahá tú And he entered budúcnosť. into salvation bliss. A on sa dotiahol až do toho požehnania spasenia. And union with God A jednoty s Bohom. in one of the darkest times. V tých najčiernejších časoch. Because faith is not under time. Pretože viera nie je obmedzená časom. Faith breaks time. Viera láme čas. And it says he pleased God. A hovorí slovo, že Boh bol potešený. And God took him. A Boh ho zobral. And he did not taste death. A on neokúsil smrť. Here's another thing then. He saw that there was a time coming A tu bola ďalšia vec, ktorú on videl, že prichádzal čas, where humans would be immortal. kedy ľudia budú nesmrteľní. Could it be we're at the beginning of what Enoch saw? Mohlo by to byť, že my sme teraz na začiatku toho, čo Henoch videl. Could it be possible Mohlo by to byť možné, that what he walked in že to, v čom on kráčal, is now coming upon the earth? je to, čo sa teraz deje na zemi, čo prichádza na zem. A company of people Prichádza spoločnosť ľudí, who walk in Christ, ktorí kráčajú v Kristovi, move in Christ, hýbu sa v Kristovi, live in Christ, žijú v Kristovi and they begin to break the rules of time and a death. začínajú lámať pravidlá času a smrti. For where, O death, is your sting? Že smrť, kde je tvoj osteň? For now has been revealed Teraz je to, čo stáva through zjavným. the appearing of Christ, To zjavenie Krista, who abolished death. ktorý zničil smrť. I'm quoting 2 Timothy 1:10. Ja som teraz povedal verš z 2. Timothy 2.10. That Christ abolished death. Že Kristus zničil smrť. Maybe Možno it's time for the church to break up with death. je čas, aby cirkev sa odtrhla od smrti.
What if there are people in this room right now that do not taste death? Čo ak aj teraz sú tu ľudia v tejto miestnosti, ktorí necítia smrť? Enoch did it. Aj Enoch to urobil. Elijah broke death. Eliáš zlomil smrť. You know, when you read the Hebraic documents on Enoch, Viete, keď čítate tie hebrejské dokumenty na Henocha, he was mentoring thousands of people. on radil tisíckam ľudí. He was a judge. On bol sudca. And when he went into heaven, thousands went with him. A keď on išiel do neba, tisícky išli s ním. This is written in the Jewish texts. Toto je napísané v židovských textoch. That when he went, he took thousands of his disciples with him. Že keď on išiel, on zobral tisícky svojich učeníkov so sebou. So thousands of people have already decided death is a bad idea. Že tisícky ľudí sa už rozhodlo, že smrť není dobrý nápad. It sounds crazy. To znie bláznivo. It is crazy. To je bláznivé. The gospel is outrageous. Ten evanjelium je bláznivý. It Bláznivý. challenges everything we know. To mení úplne všetko, čo vieme. It's a scandal. Je to škandalózne. Wow. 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 Whoa. And we're about to turn the world upside down again. My sme teraz na počiatku toho, že ideme otočiť svet hore nohami. There's a generation rising right now Teraz generácia povstáva, that will not pull back. ktorá nebude ťahať. They will not be balanced. Oni nebudú mať nejaký balans. They will not be sane Oni nebudú niečo hovoriť. because they've drank the wine of his blood. Pretože oni pili to víno jeho krvi. And life is in the blood. A život je v tej krvi. Life. Život. And we're going to start to see what Jesus meant when he said, Keď začneš vidieť to, čo Ježiš povedal, he said, I čo myslel, am keď povedal, že the ja re- som the resurrection skriesenie and the life. a život. Whoa. Now Enoch is appearing Teraz Henoch sa zjavuje, because his message pretože jeho správa is for now. je pre teraz. His lifestyle Jeho životný štýl is for now. je pre teraz. And there's an invitation Je to pozvanie, to step into it, aby sme do toho vstúpili, to be caught up in the aby clouds, sme sa chytili do tých oblakov, to appear and disappear. aby sme sa zjavovali a mizli. See, in the Bible there's mysteries. Vidíte, v Biblii sú rôzne tajomstvá. Many. Mnoho. Here's one. Toto je len jedno. It talks about Jesus returning. Hovorí to o tom, že Ježiš príde naspäť. And there's 10 virgins. A je tam 10 panien. You know it. Poznáte to? And people talk about, have you got oil? A ľudia hovoria o tom, máš olej? Or do you not have oil? Alebo nemáš olej? Do you know the story? Poznáte ten príbeh? What they miss about that story, To, čo si nevšimli v tomto príbehu. there's another person in the story. Že je tam ešte nejaká iná osoba v tomto príbehu. There's a person that doesn't need oil. Je tam nejaká osoba, ktorá nepotrebuje olej. There's a person that comes from the realm Je tam nejaká osoba, ktorá prichádza z nejakej oblasti and says he's coming. a hovorí, že on prichádza. That is the Enochian people. To sú tí ľudia od Henocha, That there's always been a company ktorí sú tam stále nejakí ľudia, nejaká spoločnosť, who break time. na ktorých čas neplatí. We don't have to wait for the time. My nemusíme čakať na nejaký správny čas. We change times. My môžeme zmeniť časy. I was praying for hours, Ja som sa modlil hodiny and I used to say to the Lord, a ja som zvykol hovoriť Pánovi, give me truths from 50 years in the future. daj mi pravdy z 50 rokov v
budúcnosti. Give me truths that the church will take 50 years to find. Daj mi pravdy, ktoré budú trvať 50 rokov pre cirkev, aby na to prišli. And I said, I'm having it. A ja hovorím, že ja to mám. I want it. Ja to And chcem. I'm breaking time. A ja lámem čas. Pow! And I'm pulling through the A timeline. ja sa ťahám cez túto časovú líniu. And then I got taken up to heaven. A ja potom som bol vytrhnutý do neba. And I'm in the light A ja som vo svetle. on my own. Sám. I thought they'd made a mistake. Ja som myslel, že oni urobili chybu. Where am I? Kde som to? How do I get back? Ako sa dostanem naspäť? Help, Lord, you made a mistake. Pomôž mi, Pane, som urobil chybu. And then out of the light stepped this beautiful man. A potom z toho svetla vystúpil tento nádherný muž. His eyes looked like sapphires and emeralds. A tie jeho oči vyzerali ako drahokamy. I could see it looked into the heart of Yahweh. A ja som mohol som sa cez ne pozrieť do srdca Jahveho. He smiled at me warmly. On sa smial na mňa príjemným úsmevom. I couldn't even move. Nemohol som sa ani pohnúť. I was hijacked into paradise. Bol som unesený do raja. He said, my name's Enoch. On povedal, moje meno je Henoch. I was like, Enoch, A ja som bol, že čo, Henoch? that's that guy. To je ten muž, That's that man to je ten chlapík, that I read about. o ktorom som čítal. And as real as you, A je tak skutočný ako aj ty. in front of me Predo mnou is an immortal man. je nesmrteľný muž. I don't have to be persuaded about immortality. Ja nemusím byť presviečaný o nesmrteľnosti. I have looked immortality in the eye. Ja som sa pozrel nesmrteľnosti do oka. He was the first immortal I met. On bol ten prvý nesmrteľný, ktorého som stretol. Later on, he introduced me to others. Neskôr on ma predstavil iným. So we were in a meeting. I was teaching in a spirit school. Takže ja som o týchto stretnutiach učil na jednej duchovnej škole. And the presence of the Lord became very thick. A tá prítomnosť Božia sa stala naozaj veľmi hustá. And in the middle of the room, I saw Enoch again. A v strede tej miestnosti som znova videl Henocha. And I wasn't the only one that saw him. A ja som nebol ten jediný, ktorý ho videl. And I'm going, Enoch's here. A ja hovorím, že Henoch je tu. And then I look around the room and there's a cloud that comes in. A ja sa pozriem okolo v miestnosti a vidím, ako nejaký oblak tam prichádza. And in the cloud, I could see A faces. v tom oblaku ja som mohol vidieť tváre. And the Lord quoted to me Isaiah 60, verse 8. A pán mi povedal Izaiáš 60, 60, verse 8. 60, verš 8. Izaiáš 68. Who are these? Ktorí sú títo? Kto je to? That ride on the clouds Tí, ktorí jazdia na oblakoch. and are like doves A sú ako holubica to their windows, pri oknách. portals. Pri tých oknách, The dove people. ktoré sú ako ten portál. The dove people Tí holubí ľudia. that ride on the clouds of his presence. Je jazda na oblakoch v jeho And I look at prítomnosti. them and I realize they're people from all over the A world ja som sa pozrel na nich a ja som si uvedomil, že to sú ľudia z celého sveta. that all know how to move in the cloud. Oni všetci vedia, ako sa pohybovať v And oblakoch. they had shown up in the meeting because something special was A happening. oni sa ukázali na tom stretnutí, pretože niečo špeciálne sa tam dialo. And every one of them was immortal. A každý z nich bol nesmrteľný. Later on, one of them came to visit me. Neskôr jeden z nich ma prišiel He navštíviť. showed up at the chapel. On sa tam v tej kapli ukázal. His name's Christian. Jeho meno bolo Kristián. He was a Muslim On bol moslim. until he was in his 30s. Pokiaľ mal 30 rokov. Then he found Jesus. Potom našiel Ježiša. And he became a missionary. A potom sa z neho stal misionár. And he learned many languages and he traveled the world. Naučil sa mnoho jazykov a cestoval po svete. And when he was 90, he decided to retire A keď mal 90, sa rozhodol, že pôjde do dôchodku. and give himself to prayer. A odovzdá sa modlitbe. When he was praying one day, A keď sa modlili jeden deň he heard the sound of wings. a
počul nejaký zvuk ako vietor, lots of birds. veľa vtákov. So he went outside and there was nothing. Takže on išiel sa pozrieť von, že čo sa deje a tam nebolo nič. He went back in and continued praying and he heard the A sound of znova wings. išiel donútra, pokračoval v modlitbe a znova počul ten istý zvuk. And then Jesus and the angels came into the A potom room. Ježiš a anjeli prišli do tej miestnosti. And he said to him, I am pleased with you. A on mu povedal, ja som našiel v tebe potešenie. So I am going to give you an immortal heart. Takže ja ti dám nesmrteľné srdce. And he said, you will remain on the earth. A povedal mu, že ty ostaneš na zemi. He's now 450 years old. On má teraz 450 rokov. I was talking about this with another teacher, a rabbi that I'm friends with. Ja som sa o tomto rozprával s jedným priateľom, ktorý je učiteľ a je to rabín. This guy's from Africa, but he's a Jewish rabbi. On je z Afriky, ale on je židovský rabín. He's a messianic believer. On je mesiánsky kresťan, And veriaci. he's one of the most mystical people I've met. Je to jeden z najviac mystický človek, akého som kedy stretol. When he was young, he used to sell towels in the market. Keď on bol mladý, tak zvykol predávať uteráky na trhu. But at night, A v noci he would go to the house išiel do domu and he would chant Yahweh's name all night. a on opakoval slovo Jahve celú noc. And he would levitate, A on sa vznášal float off the ground nad podlahou as a young boy ako mladý chlapec. every night, Každý večer. chanting Yod, Hey, Vav, Hey, toto stále hovoril, opakoval, modlil sa Yod, tam. Hey, Vav, Hey, going in the spirit in the name of the Lord. Išiel do ducha v mene Pánovom. And he's a very mystical guy. A on je veľmi mystický chlapík. When he was still a young man, Keď bol ešte A child. mladý muž alebo dieťa, one day he decided to leave his city that he lived in. jedného dňa sa rozhodol, že opustí to mesto, v ktorom He žil. didn't tell his parents he was going. On to nepovedal svojim rodičom, že ide. He was their only child. On bol ich jediné dieťa. He lived in Nigeria. On žil v Nigérii. When he left the town, Keď opustil to mesto, an angel appeared in physical form, anjel sa mu zjavil vo fyzickej forme, a man. muž. And this angel walked with him for 18 months. A tento muž s ním kráčal 18, alebo tento anjel s ním kráčal 18 mesiacov. Fed him, Ho krmil, looked after him, dával na ňo pozor, and they staral walked sa o neho. through 2 countries together. A oni prekráčali 2 krajiny. He eventually came to a village and the angel said, I'm going to leave you now. This is where our journey ends. Potom prišli do nejakej dediny a on mu povedal, že OK, ja ťa teraz tu nechám a So ja he už goes idem. into the town and starts living there. Takže on ide do toho mesta a tam začne žiť, But he sees a picture of his face. His parents were still looking for him. ale on vidí potom tam niekde, uvidel svoju tvár, pretože jeho rodičia ho hľadali. So after 18 months, Nejaký leták he našiel. went home. Takže po 18 mesiacoch vyšiel naspäť domov. But he lived with an angel for 18 months. Ale žil s anielom 18 Every mesiacov. single day. Každý jeden deň. Now I was doing a conference with this guy. Teraz ja som robil konferenciu s týmto chlapikom. We were at a Catholic Franciscan center. My sme boli také katolicko-františkánske centrum. By the way, his name is Dr. Obaniah. A jeho meno je doktor Obenája. Dr. O. Doktor O. His ministry is called Activate. Jeho služba sa volá Activate. And I said to Dr. O, Ja som povedal tomuto doktorovi O, because I'd met Enoch, pretože ja som sa stretol I'd s met Henochom, immortals. stretol som sa s nesmrteľnými. I said, how many immortal people have you met, Dr. O? Ja som sa ho spýtal, že doktor O, koľko nesmrteľných ľudí ty si stretol? He pondered it for a minute. On sa tak nad tým zamyslel na chvíľu. And then he said, I've probably met 30 immortal people. Ja som pravdepodobne stretol 30 nesmrteľných ľudí. He said, just before I came to this conference, Tesne predtým, ako som prišiel na túto I met konferenciu, 2 immortal people som stretol 2 nesmrteľných ľudí in Chicago. v Chicagu.
They were 200 years old. Boli 200 rokov starí. And they were staying on the earth like this other guy. A oni zostávali na zemi ako aj tento iný chlapík. To intercede. Aby sa prihovárali. And to create a new timeline. Aby stvorili novú časovú líniu. God can do exceedingly above what we ask or think according to the power at work with us. Boh môže robiť neuveriteľné veci ponad to, čo si pýtame, myslíme alebo chceme. With God, all things S Bohom všetky veci are possible. sú možné. The issue is, Problém je, we have limited God. my sme ho obmedzili. We have limited God. My sme obmedzili Boha. So what are we going to do? Takže čo urobíme teraz? What are we going to do with this beautiful gospel? Čo urobíme s týmto nádherným evanjeliom? What does it mean, arise and shine? Čo to znamená povstaň a svieť? And nations will come. A národy budú prichádzať. That doesn't sound like evangelism. To neznie ako evangelizácia. When I met Enoch, Keď som stretol Henocha, he showed me the book of Isaiah. on mi ukázal knihu Izaiáša. And he said, all of heaven is conspiring to fulfill the book of Isaiah. On mi povedal, že celé nebo sa chystá naplniť knihu Izaiáša. Did you know in the book of Isaiah are secrets for now? Viete o tom, že v knihe Izaiáš sú tajomstvá aj pre teraz. Here's one, Isaiah 2 verse 2. Many will say, let's go up. Tu je jedno, Izaiáš 2.2. Mnohí povedia, že poďme hore. This is not the age of the prophet. Toto nie je čas prorokov. This is the age of light. Toto je vek svetla. Where many will say, Kedy mnohí povedia, let us nech my go up. ideme hore. And he will teach us his ways. A on nás naučí svoje cesty. He will teach us. On nás naučí. So that's the end of the teaching Takže to je koniec vyučovania. as we've known it. Ako sme to poznali doteraz. Another mystery in Isaiah, A ďalšie mystérium v Izaiášovi. it says that we will be oaks of righteousness. Hovorí, že my budeme oaks? We will be trees of My righteousness. budeme stromy spravodlivosti. A planting of the Lord. Budeme tie rastliny Pánove. We will rebuild the ruined places. My budeme tí, ktorí obnovíme tie zbúrané miesta. We will be called repairer of the breach. My budeme tí, ktorí budú nazývaní opravitelia mostov. We will heal the desolation of generations. My budeme tí, ktorí opravia to, čo bolo zbúrané počas predchádzajúcich generácií. That's not church as we've known it. To nie je cirkev, ako sme ju poznali. That means church is going to end. To znamená, že cirkev skončí. Because that verse says, Pretože ten verš hovorí, že my we are going to rebuild cities. budeme tí, ktorí budeme opravovať mestá. We are going to heal genetics. My sme tí, ktorí budeme opravovať genetiku. Do you know where sickness is? Vieš, kde je choroba? Genetics. Genetika. Enoch showed me this. Henoch mi to ukázal. Enoch cannot get sick. Henoch nemôže ostať His chorý. genetics Jeho genetika do not have any gates or doors for death. nemá žiadne dvere alebo bránu pre smrť. Scripture says, as we've borne the image of the earthly, Že The písmo earthly hovorí, že tak ako my nesieme obraz We will- toho pozemského, we will bear the image of the heavenly. budeme niesť obraz toho nebeského. We will heal genetics. Budeme schopní uzdravovať genetiku. Here's another mystery in Isaiah. Tu je ďalšie mystérium z Because Enoch Izaiáša. said Isaiah's book is open.
Pretože Henoch povedal, že I kniha saw it. Izaiáša je otvorená. I saw it with my own eyes. Ja som to videl s mojimi vlastnými očami. I saw the book of Isaiah as big as the sky. Ja som videl knihu Izaiáša tak veľkú ako obloha. And I saw the Lord overshadowing the book of Isaiah. A ja som videl Pána, ako zatieňoval tú knihu Izaiáša. And in Isaiah it says, arise and shine. A potom Izaiáš povedal, povstaň a svieť. It says, if you live to be 100 and die, you're a baby. Že ak budeš žiť 100 rokov a umreš, tak si len bábätko. Isaiah said a time's coming Izaiáš hovorí, že prichádza čas, where a baby's age is 100. že kedy čas bábätka je 100 rokov. It says you will live to be as old as trees. Že ty budeš žiť, aby si bol tak starý, ako stromy žijú. I have visited a tree in my nation that's over 4,000 years old. A ja som navštívil jeden strom v našom národe, ktorý má viac ako 4,000 rokov. I've touched it. Ja som sa ho dotkol. I've sat on it. Ja som na ňom sedel. And when I went there, I didn't know what it was going to look like. A keď som tam išiel, ja som nevedel, ako to bude vyzerať. It was amazing. To bolo úžasné. It was like as big as this room. To bolo tak veľké, ako táto miestnosť. And it was green. A bolo to zelené. Even the old wood had green. Aj to staré drevo malo was zeleň na alive. sebe. Bolo to živé. Isaiah says, my people Izaiáš hovorí, že moji ľudia shall live the days of a tree. budú žiť toľko dní, ako žijú stromy. That means somebody's going to believe that scripture. Že to znamená, že niekto bude veriť tomu písmu, Somebody's going to grab that scripture niekto chytí to písmo from the future z and say, budúcnosti that's me. a hovorí, že to som I ja. am going to start to live as old as trees. Ja začnem žiť tak dlho, ako žijú stromy. I'll tell you a funny story. Ja ti poviem taký zábavný I was príbeh. in a nation and they had this beautiful little dog. Ja som bol v takom národe a oni mali takého nádherného malého psíka. And it was like a puppy. It was bouncy and alive. A bolo to taký, on tak skákal a bol taký živý. And I said to them, I love your dog. A ja som povedal, že ja milujem vášho psa. I said, how old's your dog? A som sa spýtal, že It ako looked like starý a je tvoj puppy. váš pes. On vyzeral ako šteniatko. He said, this is embarrassing. On povedal, že toto je také said, troška zahambujúce. The dog's 11 years old. Že ten pes má už 11 rokov. When it's with the other dogs its age, Keď je niekedy so psami, ktoré majú toľko rokov ako they all on, have arthritis and can't oni move. už majú tú artritídu a už sa nemôžu hýbať. But our dog is like a puppy jumping Ale around. náš pes je ako šteniatko, on stále poskakuje. And I said, okolo. how did you do this? A ja som sa ho spýtal, ako ste to urobili? He said to me, you're not going to believe this. A on mi povedal, ty tomuto neuveríš, čo ti teraz poviem. We named our dog Enoch. My sme nazvali nášho psa Henoch. Is it getting mystical enough for you? Je to dosť mystické pre teba? Stáva sa to dosť mystické pre teba? What kind of life are we going to live Aký druh života budeme žiť? as we begin to awaken to the beautiful gospel? Ako sa začneme prebudzať k tomu nádhernému evanjeliu. If it's all open, Ak je to všetko otvorené, if we're one body, ak sme jedno telo, then we need to think differently. potrebujeme začať rozmýšľať ináč. Who in the cloud of witnesses Kto v tom oblaku svedkov do you feel a heart connection to? cítiš to spojenie srdca? Ku komu? Because if you feel a connection, Pretože ak cítiš to spojenie, there's an invitation. je to pozvanie. That they're not complete apart from us. Paul Oni said. nie sú kompletní bez nás. Do you know they have an investment in this? Viete, že oni investovali do tohto. Well, we've Dobre. said a lot today, haven't we? Už sme veľa toho dnes povedali. Just think about it.
Len aby si nad tým rozmýšľal. Thank you, Yahweh. Ďaká ti, Jahve. Thank you, Yahweh. Ďaká ti, Jahve. Thank you, Yahweh. Ďaká ti, Jahve. And the greatest thing we can learn from Enoch A tá najväčšia vec, ktorú sa môžeme naučiť od Henocha, is that we je, can have such an intimate friendship with God. že my môžeme mať také intimné priateľstvo s Bohom. I said to Enoch, how did it all start for you? Ja som sa spýtal Henocha, že ako to celé pre teba začalo? You walked with angels, Kráčal si za anielmi, you went into the cosmos, išiel si do vesmíru, you saw all the mysteries, videl si všetky tajomstvá, you became immortal, stal si sa nesmrteľným, you became an oracle. stal si sa tým zázrakom. How did it start? Ako sa to stalo? He turned to me and smiled, On sa otočil na mňa a usmial sa. and he said this, I just knew A povedal, ja som len vedel inside vnútri, he is good. že on je dobrý. He is good. On je dobrý. Amen. Thank you. Amen. Ďakujem.